špičkách. Podcast nielen o umení. Vítajte pri počúvaní ďalšieho podcastu Po špičkách. Opäť sa nielen počujeme, ale aj sledujeme. A viete prečo? Pretože mám pre vás hádanku. Kto je tu dnes so mnou? Samozrejme, že vás nebudem napínať a poviem, že sú to súrodenci, čo je zjavné. Samozrejme, že vás nebudem napínať a poviem, že sú to súrodenci Bažikovci, vy, ktorí sa trošku orientujete v sfére hudby, tak ste to možno identifikovali. Vy, ktorí sa orientujete v inej sfére, tak možno toho druhého nepoznáte, ale ja sa pýtam, ktorý je ktorý podľa vás. Jeden je Peter, spevák, a druhý je Dominik, ktorý sa venuje farmárčeniu. Po mojej ľavici a pri mne bližšie sedí Peťo, čau. Ahoj, ahoj, čaute. A Dominik je trošku ďalej, ahoj Dominik. Ahoj, ahoj, pekný deň. Dvaja veselí chlapci, ako by si z oka vypadli, ako by ich jedna mater mala. Chlapci zo Žiliny, ktorí sa rozleteli po Slovensku, po svete, venovali sa rôznym veciam. A potvrdilo sa vo vašich životoch, zatiaľ teda mladých, to, čo už si nepamätám, ani kto to povedal, že človek napokon vždy ide tam, kam ho to ťahá. A my poďme teraz, mňa to ťaha k tomu vášmu úplnému začiatku, teda do Žiliny, tam, kde ste vyrastali v jednej veselej muzikantskej rodine a boli ste dvaja zo siedmich súrodencov. Áno, áno. Trošku ťa popravím, nie sme priamo zo Žiliny. Áno. Zo žilinského kraja, ale konkrétne z Oravy, z Habovky, krásnej malebnej dedinky, učúpenej medzi horami. Áno. A pod Roháčmi. Takže tam sme vyrastali, ale v Žiline sme študovali na konzervatóriu, obidvaja. To bolo naše druhé sídlo. Hej, tam sme vlastne študovali všetci súrodenci, všetci siedmi. Áno. Nakoniec. Okrem Aničky a Teresky. Takže 5. Áno. Ja to vlastne viem, že vy ste z Oravy a viem to aj preto, lebo aj tomu, čomu sa Dominik napríklad venuje ty, tak ste sa v detstve trošku venovali obidvaja. A mám na mysli práve tú starostlivosť o zvieratka, starostlivosť aj o domácnosť, starostlivosť o záhradu a podobne, ale teda pritom sa vo vašej rodine muzicirovalo. Vaši rodičia muzicirovali tiež? Tak mamina tá vyštudovala ľudovú školu umenia s akordeónom a otec bol taký amatérsky rockový gitarista a vokalista. To som zdedil po ňom ja. Ale muzicirujete dodnes v podstate? Áno. Aj ty, Dominik, všetci. Trošku? Jemne. Dcéra ma začala trošku nasledovať, aj druhá vlastne, áno. A ja už tak len... Jak sa to povie? Tak pozvolná občas. Ale áno, stále ma to zaujíma, baví to, áno. Lebo vašim hudobným nástrojom boli najprv husle. Aj keď ty si chcel byť futbalista. Áno, ja som chcel byť všetko, možno len nehuslista. A nakoniec si vlastne kvôli svojmu bratovi Dominikovi, aspoň teda tak mi to Dominik o tebe povedal, si sa na tie husle predsa len dal prečo? Prečo si sa nechal nahovoriť? Čo Dominik chcel, no. Bol som starší. Hej, bol starší a hovorí, že pozri sa, keď sa rodičia teda rozhodovali, že na čo teda dajú mňa, Dominik bol prvý huslista v rodine. Vidíš, to vlastne neviem ani ja, že či si to chcel sám, alebo... a proste tak naši prehovorili. Ja som chcel. Ty si chcel, no. A vybral si husle, hej? Ja som si vybral husle a Peťa som namotivoval, áno, že aj on si vyberie husle. Však poď aj ty, že však nebudem sám doma vrzúkať. No tak som teda šiel ja tiež, teda na... Vrajím si, že však dobre. No ale potom to tak trošku eskalovalo. No a ja som chcel byť vždy buď hokejista, futbalista, alebo tenista dokonca. Utekal som z domu, mali sme také krásne, tam Habovke je pod horou, hneď pri potoku, také hrisko a tam sme mali jeden z najkvalitnejších ľadov, ano. Napríklad na Orave, lebo tam sa tam bola jedna... Si poliali, zamrzlo. No ani nie, že poliali, my sme vlastne odkláňali ten tok potoka, čiže to bola jedna obrovská súvislá vrstva ľadu, že to nebolo navrstvené a naozaj tam sa dokonca, tým, že to bolo pod horou, tam celú zimu nesvietilo slnko, tak my sme ešte v máji niekedy hrávali hokej na tom hrisku. Tak ja som tam zdrhával a cvičil som strely na bránku a tak. Na miesto husli. Hej. Ale zase nevadilo, lebo tie husle ti vraj išli úplne, že takmer ako keby same. No. Na rozdiel od Dominika. Dominik, ty si mi hovoril, že si musel teda poriadne drieť. Áno, Peter mal husle v ruke a to ma rozčulovalo nesmierne celý môj život huslisticky, že jak som musel ja makať a on si zatiaľ hral fotbal, ináč aj kreslí výborne, kreslí, strihal si tam gumičky kadejaké a gumičky? Tak som si vždy tak mydlil ruky, že ja som cvičil.
Jaké gumičky? Jaké gumičky? Do vlasov. Do vlasov? Hej, otcovi roztrihal z pneumatiku? Bicykla, áno, z bicykla, áno. Aby mal gumičky. Ja, a to si, čo si pamätám, ale čo som s ním robil, to už si nepamätám. Ja aj viem, to som si vyrábal, to v škole boli také, kedy si bol taký trend, že tie také šulčeky na nitky, tie veľké, tak tie mali v strede dieru. Uh-huh. A boli také drevené a to sme vymýšľali s chalami vždy také tie strojčeky, že proste dáš tam ceruzku z jednej strany, ceruzku z druhej strany a dáš do toho gumičku, uh-huh. A keď tu jednu namotáš, tak potom keď to pustíš na zem, tak ono to uteká samo. Takže na to som používal vlastne tie gumičky. Áno, áno, už si spomínam. Tak ty si aj takýto strojca a teda aj svojho šťastia, ale poďakoval si sa Dominikovi za to, že ťa, aj keď možno, že by ťa pravdepodobne by ťa to k tej muzike priviedlo, ale za to teda... Ja že som ho za toto neznášal, že ma... dokonca ja som strašne neznášal tie husle. Dokonca moja prvá hodina huslí, keď ma teda dali na zúšku, bola o tom, že keď sme prišli domov, tak sa mám rodičia spýtali teda, že ako bolo na husliach, že dobre, a kedy mi kúpite trúbku, hej, alebo mm-hmm. takéto podobné. Dokonca potom už keď som... A kúpili? Nie. Mm-hmm. Najhoršie na tom bolo to, že keď sme potom bola ďalšia a ďalšia hodina, tak ja už som nevedel, že teraz jak z toho nejako vykorčulovať preč z tých huslí, som ich zabudol v autobuse schválne. Mm-hmm. No len večer sa vrátili k nám domov, lebo autobusár bol zhodou okolností sused, ktorý býval opäť domovnejšie, tak som sa tomu nejako nevyhol. A potom, keď som išiel na konzervatórium, tak si vravím, že wow, konečne som viac ako 100 kilometrov od rodičov, že tak teraz si to užijem. A išiel si študovať tiež husle? Hej. Takže si to užijem, že tak som sa snažil naozaj 2,5 roka robiť všetko preto, aby ma vyrazili z konzervatória. Už som bol dokonca prihlásený medzi dorast v hokejovom klube v Žiline. A aj tréner dokonca bol ochotný, napriek tomu, že som korčulovať nevedel, ale vedel som dobre strieľať na bránu, že naozaj z polovice ihriska som vedel trafiť akýkoľvek bod v bránke, tak bol ochotný, že ma naučí aj korčulovať a tak ďalej, ale mal som fantastického profesora, ktorý toto všetko nejakým spôsobom toleroval a chápal. Mm-hmm. Tak jedného dňa sme si sadli a pustil mi jednu skladbu, to bol konkrétne Čajkovského D-dur koncert pre husle a orchester. To bolo po 2,5 roku môjho nechodenia na husle. Tak a touto skladbou si ma získal a vtedy som si povedal, že áno, dobre, nebudem hokejista, budem huslista. Ako sa volal ten pán profesor? Pán profesor Ľubomír Kudia. Uh-huh. No a dnes si, teda neviem, či to tak môžem nazvať, že multi-instrumentalista, ale hráš viac hudobných nástrojov, spievaš samozrejme, ano. Robíš si svoje pesničky, melódiu alebo aj texty? V podstate všetko. Uh-huh. Všetko. Ale k tomu som pričuchol tiež vlastne na tom konzervatóriu, už keď som sa teda vrhol do toho, že dobre, idem do toho naplno, do tých huslí. Chcel som mať kedysi kariéru v tom čase ešte ako Vanessa May, keď som uh-huh. tak precitol a získal nejaký ten vzťah k tým husliam. Ale ona hrala pomalšie. Hej, ale je to fakt. Ale to som potom prišiel na to až neskôr. Ale to je jedno. Každopádne chcel som mať takú tú kariéru ako ona, že dobre, ideme do toho. Lenže medzi tým som mal zase zlomeninu ľavej ruky a nechcel, a to pódium som už párkrát dovtedy zažil a nechcel som z neho ustúpiť. Tak prvé veci boli o tom, že ma spolužiaci prihlásili do ešte prvej Superstar. Mm-hmm. Úplne prvej? Úplne prvej, ale uh-huh. to som im zrušil hneď, lebo síce sme mali ako súrodenci nejaké to súrodenské septeto a vydali sme 3 albumy, kde sme v podstate len spievali. Ja to mám v poznámkach, že 2 až 3 albumy. 2 až 3, no. No, no je, tak. No, uh-huh. áno. Chcela som ti pomôcť, ale... No, takže... Vokálne septeto B7. Áno, B7 sme tak sa volalo vaše zoskupenie. Áno, áno. A to zoskupenie tvoril kto? Všetci súrodenci. Presne, vaša sedmička, muzikantská. Takže to boli moje také jediné skúsenosti so spevom. Ale už keď som bol na konzervatóriu, tak som aj veľa komponoval, že tá fantázia skladateľská sa niesla so mnou už od nejakých 4 rokov, že ma ťahali od klavíra, lebo pre mňa úžasné bolo to, tie zvuky a vôbec frekvencie tých mm-hmm. tónov. Na klavíri, to si pamätám dodnes, som si vymýšľal rozprávky, zvukové rozprávky, že proste mne bežala v hlave fantázia, tie spodné oktávy boli, ja neviem, tanky, alebo vrtuľníky, alebo keď som išiel do... Áno, alebo do ríše zvierat, keď som zašiel, tak to boli jelene, medvede. Diviaky medvede, no.
horné oktávy boli vtáčiky, červená čiapočka alebo takéto veci. A jak som s tými rukami išiel dole, tak proste som si vytváral taký príbeh zvukový, že a tu sa stretli na čistinke a tak. Hej. Proste ešte si to pamätám, ako keby som si to včera tak nejako predstavoval. Takže keď som prišiel na konzervatórium už som nejak pričuchol k tým husliam, že dobre, chcem sa tomu venovať, tomu umeleckému svetu, tak som začal aj veľa komponovať pre zbory, pre rôzne symfonické orchestre a tak. No a potom som sa stal vedúcim predseda študentskej rady. Uh-huh. Zvolili ma za predsedu študentskej rady, tak posledné dva ročníky, 5. a 6. som bol teda predseda študentskej rady a jednou z mojich povinností bola kontrola školských nástrojov. To ma donútilo vlastne behať hore-dole po celej škole a kontrolovať školské nástroje, pretože jednak to bola moja povinnosť, ale tí študenti, ktorých som žiadal o to, že nech mi povedia, že či tam je nejaký na tej pozávne, či tam netreba niečo vyrovnať, či nie je skrivená, či to netreba doladiť, harfa... Čo? Prizvárať, no. Harfa a podobné nástroje, orgán, že či náhodou tam nie je prasknutá pneumatika, lebo tam bol jeden v kostole, ten pneumatický ešte orgán. Tak to všetko bolo v tej mojej nejakej náplni činnosti, že aj takéto veci kontrolovať, ale tým, že akom sa nechcelo. Tak mi dali len kľúče od triedy, že však chod si zahrať a no, tak to ma donútilo, že dobre, tak aspoň nejakú teoretickú zložku toho nástroja, že aspoň základ, aby som ovládal. Mm-hmm. Tympan napríklad, ako sa ladí, čo sa s ním všetko robí, ako sa na to hrá, aká technika a tak to som vlastne prešiel všetkými možnými nástrojmi a to vlastne zo mňa urobilo multi-instrumentalista. Niečo som. Čiže v podstate za toto všetko vďačím túto Dominikovi, že tak ako som neznášal. Čas poďakovať tak, sa, Peťo, áno, čas áno, poďakovať ďakujem, sa. Dominik, že vlastne vďaka tebe tomu tvojmu nápadu, že nech nie si sám huslista, nakoniec som ja sám huslista doma. Rado sa stalo. No a Dominik, tvoja muzikantská kariéra teda bola trošku taká pracnejšia, ty si na tie husle chodil síce dobrovoľne, ale hovoril si, že si musel veľmi drieť a stále ťa to ťahalo do úplne inej miestnosti, alebo do úplne iného smeru. Áno. Stále do kuchyne. Uh-huh. Moja od malička miestnosť bola kuchyňa a kuchynská linka riady a tam som sa angažoval. Ale ja sa len na sekundu vrátim k Peťovým husliam, že teraz vlastne som prišiel na to, že ja som si to naozaj musel vydrieť na tých husliach. Mne to nešlo, ja som cvičil a tým, že som Peťa zaangažoval tiež na husle, tak on bol opak. On necvičil, on husle nevidel, jak je rok dlhý. A teraz mi napadlo, že my sme asi nejak dobre prepojení s rodinci, lebo ja som cvičil, ale vedel to on. Takže to nebolo márne. A ja som chcel jesť a varil on. Áno. Takže mali sme to takto. Takže cvičil som aj za ňo, ale vedel to nakoniec aj tak iba on. A to bolo vlastne celé aj to konzervatórium tak. No ale ťahalo ťa to už na tom konzervatóriu, ťa to ťahalo aj teda k tomu gastru, lebo ty si tam dokonca vytvoril nejaké také zázemie, kde mohli hladní prísť a nasytiť sa. Áno. Jeden krásny priestor sme tam mali a využil som príležitosť ho obhospodarovať jedlom a vyplňať tento priestor. No a mávali sme tam štvrtky hudobné večery a to bol najlepší večer celého týždňa, kde vlastne chodili všetci, alebo kto chcel, z konzervatória, z vysokej školy. Aj také známe mená, Katka Koščová tam napríklad koncertovala. Katka Koščová, áno, tam bolo zaujímavé to, že Katka Koščová prišla, aj všetci ostatní a ja som sa už nezmestil. Tak bolo úplne. Ale čo si tam varil, čo si tam ponúkal? Boli to nejaké dobré jedlá, alebo taká tá klasika? A taká európska kuchyňa je taká klasika, skôr, áno. Ale... A už si vedel, že to je to, čo by ťa mohlo nejakým spôsobom baviť, čo by si mohol robiť v živote? Áno, už som sa videl v tom, že to bude to, kde to završím. Ale trvalo to nejaké 2 roky. A mala veľký úspech tá reštaurácia, bolo to super, hlavne aj kvôli tým hudobným večerom, to sme ťahali do skorých raných hodín. Ale 2 roky to vydržalo, no a potom prišiel taký zlom, kedy som to už neutiahol, kvôli iným vplyvom zasa. A takže tam bola ešte taká tá náročná doba.
Ale to hovoríš už o tej dobe mafiánskej? Ešte. Ktorá to bola? Áno? Lebo Musok. Ja som myslela, že to sa týkalo až potom tej čajovne. Či toto bola? To bolo ono. Ja som si myslela, že to boli dva priestory. Čiže toto bola, ty si vytvorila presne také miesto, tú čajovňu, ktorá bola vlastne kvôli výpalníctvu si musel odísť, že už si to nezvládal. Áno, tam to ešte bežalo. Ale tá čajovňa, to fungovalo predtým. My sme sa tam stretávali kedysi z konzervatória, tam sme chodili všetci. A to bola čajovňa, taká knihovňa, to bolo taký perfektný priestor. No a potom postupom času to stalo prázdne. Áno. A možno tiež kvôli tomu. Uh-huh. Ale ti to nepovedali, keď ti to odovzdávali? Áno. Tak ja som to prevzal vlastne a vytvoril som tam reštauráciu už s kompletnou obsluhou. Tak. Ale predtým to bola veľmi príjemná, pokojná čajovňa a vlastne toto bolo pokračovanie toho. Ale boli to krásne dva roky tam, to bolo super. Možno by sme sa mohli vrátiť ešte k vám domov, teda k vašim súrodencom. Monika? Monika tá je momentálne na Žilinskej univerzite a už zasekla drápy aj tu vlastne v Bratislave. Vlastne najstaršia vaša sestra? Áno. A učí teda zborový spev, má tam svoj zbor, ktorý je veľmi úspešný aj v zahraničí, vo Francúzsku získali napríklad už niekoľkokrát Grand Prix, volajú sa Omnia. A potom je Pavel. Oni obidvaja sú vlastne dirigenti. Tak, vyštudovali dirigovanie a klavír. No a ten Palo, ten je na Orave, ten má dve deti a ešte stále vedie, myslím, že teraz v tomto momente dva zbory. Vy si potom môžete spraviť takú nejakú kapelku aj vlastne z tých všetkých svojich príbuzných. Detí a ujov a tiet a tak. Áno, a potom ste vy dvaja, potom je Dominik vlastne, ktorý je starší od teba o rok. Aj čo si. Rok a pol. Áno, Peter, Stanislav je klavirista. Áno, má, to si mi ty Dominik prezradil, teda, že on, ty si to tak krásne mi povedal, že on má trošku zrakový problém, ale že mu to je vynahradené proste na jeho talente. Áno, presne tak. Špičkový klavirista je to. A on vlastne aj cvičieval z pamäti. My sme mu pomáhali tie prvotné tóny, sme mu pomáhali, aké sú tam noty. A najlepšie bolo, keď tá skladba mala veľké 5, 6, 7, 10 strán. A pomaličky sme to s ním prešli a on si to už mal, on to už mal v hlave a už potom cvičil z pamäti. Hneď. A skončili ste teda ty, Peter, a vlastne Stanko, boli ste vlastne aj najlepší študenti odboru na konzervatóriu? Asi sa to tak nie... Áno, ja si to pamätám, lebo ja som bola tiež a Bohovské na tom bolo to, teda, že okrem toho, že dodnes je to tablo na Bratislavskom konzervatóriu, tak vtedy som dostala 1000 korún a to bolo perfektné. Vy ste nedostali? Ja som nedostal. Vidíš, tak to bolo rozdiel. Ja som nedostal, to sa ešte musím tam vrátiť. Možno na to len zabudli. Možno, že už vy ste boli mladší, tak už vás možno nechceli kaziť nejakou takou prostoduchou materiou. Tak ale no pre mňa bolo zadosťučinením to, že som bol potom vlastne koncertmajster konzervatória, teda orchestra konzervatória. Takže to bolo také pre mňa, že super. Hej. Tam som prišiel aj ja k tomu, že som dirigoval, lebo dirigent častokrát neprišiel na skúšku. No a potom nesmieme zabudnúť na Teresku a Anku, ešte vaše najmladšie sestry, ktoré sa tiež venujú hudbe. Áno, venujú. A oni ostali také rozletené, úplne tie už mali taký voľný režim. A učila ich klavír, ich učila najstaršia sestra naša, Monika. Tá ich zobrala do parády, ale akože išlo im to perfektne. A študovali tiež potom v Žiline. Tak to som aj spomenul, to bolo teda naše druhé sídlo. A potom oni sa rozprchli do zahraničia, jedna Švajčiarsko, Holandsko. Jedna sa vrátila do Švajčiarska a tá najmladšia Anička ostala v Holandsku a učí hudobnú nauku deti tak nejako. Teda vy ste boli 4 chalani, 3 sestry, ale aj, a mamu ste mali samozrejme, aj otca, ale mamu, a ja teraz smerujem k tomu, že toľko žien v jednej domácnosti, ale tiež si sa dostal do kuchyne ty, a keď oni zistili, že ti to dobre ide, tak ťa pokojne nechali, nech pokračuješ. Vyvaral si pre celú rodinu, to ťa neotravovalo, lebo ty si mi povedal, že si aj upratal po sebe, čo teda kuchárov veľmi nebaví. Áno. Toto bolo moje, ja som to miloval, poriadok kuchyni, vždycky ešte aj po privarení som mal poriadok všade, ale oni mi to kazili, ostatní súrodenci, lebo palacinky napríklad, keď som robil, tak oni chodili, dvoje dvery sme tam mali a jednými ste vedeli vojsť, druhými vysť a chodili brať. No a ja som pol hodinu robil palacinky a žiadna nebola nikdy. Tak som sa začal zamýkať v kuchyni, hej, a obed bude proste na obed, hej, a všetkých zavolám, keď bude hotovo, žiadne vykrádačky z kuchyne.
A proste, mal som to rád proste, tieto varenia, to vymýšľačky. Mm-hmm. To bolo super. A starali ste sa teda aj o tie zvieratka, ktoré ste mali, a ty si vlastne získal aj titul šampióna v dojení. Rodinnom. Presne. Mm-hmm. Získal som a naši rodičia odišli a museli ísť niekto podojiť, tak ja som išiel, teda nevedel som ani, čo to je, ešte som bol tedy malý. A teda nejak som kozu jednu alebo dve podojil, no a naši sa vrátili a mamina zistila, že som nadojil viac ako otec, tak už automaticky som musel chodiť, alebo som bol lepší. Otec sa tešil, možno ste sa tešili obidvaja. Otec sa tešil. A preskočím teraz veľa rokov a samozrejme vrátime sa potom ešte k nejakým veciam pekným, dôležitým, zaujímavým, možno aj zábavným, ale dnes si farmárom. Dnes som farmárom. A to sa ako stalo? To som ani ja nečakal, že sa toto stane. Všeličo možné som, teda najprv som sa našiel v tej kuchyni, ale potom tými ostatnými plynmi som to nechal a tak som zanevrel na nejak, na ten svet a ľudí. Práve kvôli tým nepríjemným skúsenostiam s tou čajovňou a s tým mafiánskym obdobím. Áno, že proste nájdú sa ľudia, ktorí proste vám budú robiť zle. A nedokážete robiť to, čo vás baví. Hej, a to ma veľmi veľmi položilo a nevedel som, čo ďalej, či má zmysel vlastne vôbec niečo vytvárať nové a čakať teraz, že čo sa stane. Mm-hmm. Nemal som žiadnu oporu za sebou, nikoho, ja som bol na výslení sám jediný, tak to som bol jak na odstrel pomaly. Tak potom som sa venoval všelijakým predajom ako to bolo späté aj s hudbou vlastne, lebo si sa venoval aj oprave ako, hudobných nástrojov dokonca? Oprave, nie, možno ladeniu. Aha, áno. Ale predaj hudobných nástrojov a ostal som chvíľu v tejto sfére. A potom ako obchodný zástupca, tak som sa motal stále. Ale potom nejaké roky prešli. A jeden rok som dostal, mal som problém zdravotný, som mal zápal žalúdka. Uh-huh. A držalo ma to skoro rok. Tak za ten rok som sa zasa našiel v tej kuchyni, kde som vyváral, upratoval a neviem čo. Akurát som veľmi nejedol, lebo ten zápal ma dodržal, ale aspoň ostatní boli radi. No ale po tom roku bolo treba vymyslieť, že čo idem robiť. A rok ubehol ak nič a tak hovorím, tak... lebo hovorili mi, že to je zo zamestania stresy, nervy a neviem čo. Tak hovorím, tak skúsim úplne zmeniť štýl pracovný a rozmýšľal som, že čo, to nenapadalo ma nič. A ako som prezeral si inzeráty na prácu, tak som našiel jeden inzerát, hľadám asistenta do vinohradu. To bolo všetko. Čo je to asistent vo vinohrade? Ten, kto trhá za listky? Áno, to som tiež nevedel, čo to je. Som tiež myslel, ja to viem, lebo som bola na Hroznovej brigáde. Áno, ale najprv som netušil, akurát hovorím si, že budem vonku, skúsim, možno mi to pomôže, bude to lepšie. Tak išiel som, bol to pán Naď, terajší kolega, a stretli sme sa v Devíne. Vôbec som nevedel, o čo ide. No ja teda poviem, že ty si sa vlastne dostal do partie, do tímu ľudí Patrika Tkáča. Áno. A ty si vôbec ani netušil, že kto to je, čo to je. Ty si proste išiel za takým tým pohodovým štýlom, z ktorého ťa nebude boliť žalúdok. Áno, presne tak. Som chcel zmeniť štýl, nezaujímalo ma, koľko mzdy ma nezaujímali nič. Proste chcel som pracovať vonku. Teda to bol taký môj, že skúsim to takto. A stretol som sa s pánom Naďom. Ja som ešte prišiel na športovom aute, pomaly v obleku, ako som zvykol vtedy chodiť. A ten pán Naď vtedy ešte mi hovoril, že ma nemohol nájsť, lebo videl tam mňa, hej. Ale tak nečakal, že tento v obleku ide do vinohradu. No ale volali sme si teda, spoznali sme sa, našli sme sa. No a neveril mi ani on, ani možno nikto, kto bol vtedy v tom okolí, že ja chcem robiť v vinohrade. No a tak som začal od nasledujúceho dňa o 7 ráno. To bol maj, myslím, 2018 a alebo 2016 teraz. Uteká to veľmi rýchlo. A som tam. Áno. A začal som pracovať vo vinohrade a áno. A vyliečil sa ti žalúdok? Odtedy som nemal žiadne problémy.
A takže vyzerá, že fakt to, tam ma to naštartoval úplne. Dnes vedieš farmu, ale čo to znamená, to sa k tomu vrátime. Ja sa teraz vrátim pár rokov späť, lebo ty už v tomto čase, keď si nastupoval, vlastne nastúpil do toho vinohradu ako asistent vinohradu, to je úplne krásna vtipná pozícia, tak si už mal slávneho brata, pretože v roku 2006 ty si, keď si dal košom tej prvej superstar, úplne prvej, tak tejto ďalšej si už košom nedal. To bol ročník s kým? S kým si bol v tejto súťaži? Počkaj, ktorú myslíš teraz? Teraz myslím Superstar. Superstar, to som bol s Peťom Smoríkom. Áno. Tam som skončil štvrtý. A medzi tým som bol na lodi, neviem kde všade, ale keď som sa vrátil z lode, ja som mal tiež akože veľa, veľa takých podobných situácií, ale v tom muzikantskom svete, ako mal Dominik v tom gastre, tak ja som mal zase v tom muzikantskom svete. Tiež ti hrozilo nejaké nebezpečenstvo? Dosť často. Aké? Okay. Často, lebo tým, že dokázal som vykrývať veľa vecí, ktoré tým, že som bol aj multiinstrumentalista a tak ďalej, tak tiež zažil som strašne veľa polien pod nohami. Mm-hmm. A najhoršie boli asi také tie polená, kedy boli ľudia dokonca ochotní platiť za to, aby som sa niekde neobjavil. A aký mali dôvod? Boli to také Intrigy, hej. Napríklad mal som hrať v Prahe dokonca. Si ma vyžiadali práve kvôli tomu, že som dokázal ten repertoár obmeniť, že som vedel, to som sa naučil hlavne na lodi. Uh-huh. Mal som dosť náročnú klientelu. Boli tam prevažne dôchodcovia, najhorší boli asi Angličania a Francúzi. Mali svoj nejaký vyhradený štýl, ktorý počúvajú a tak ďalej a im sa zavďačiť bolo celkom náročné. A ja ako muzikant na lodi, ktorý som robil one man show, hral som na klavíri, na gitare, na husliach, potom som to zaspieval a tak ďalej. Mm-hmm. Tak to ma tak naučilo lavírovať aj v tých poslucháčských chutiach. Že... Áno, medzi žánrami, áno, pesničkami. Áno, áno, áno. Mm-hmm. Tak áno, dôvod, prečo som šiel na loď, práve bol tento, že postupne tým, že som bol všestranný, nielen nástrojovo, ale aj žánrovo, dokázal som odspievať nejaký ten francúzsky šanzón. Spieval som po česky, po slovensky, po anglicky, po francúzsky, po nemecky, dokonca v esperante som spieval. Uh-huh. Tak samozrejme, že začalo to mnohých ľudí v tejto branži aj štvať, lebo dokázal som nahradiť viacerých ľudí naraz. Áno. Tak sa mi začali postupne zatvárať dvere. Takým najzaujímavejším momentom bolo, keď si ma zavolali do Prahy, že aby som hral 3 dní celoeurópsky festival cestovného ruchu. Uh-huh. Tak to mala byť taká moja prvá taká lastovička, že wow, všimli si ma aj niekde inde. A týždeň pred odchodom do Prahy som mal telefonát, že bohužiaľ to padlo, lebo proste prišiel človek, ktorý zaplatil môj honorár navyše, aby som tam nehral. Teda, že, tak dobre. Tak vidíš, bol si predajný artikel aj takýmto smerom, aj takýmto smerom. Že dvakrát na mne dokázali zarobiť, ale mne to nikdy nevadilo, že nech sa kľudne, vedia, mne to nevadí, nech na mne kľudne niekto zarába. Ja som vždy chcel práve to, že dám kľúče od miešačky niekomu, uh-huh, staraj sa o papiere, o zmluvy, o kontakty, zháňaj tie kontakty, obvolávaj, uh-huh, lebo ja chcem naozaj si dať tie slúchadlá na uši a tú muziku chcem dávať von. Uh-huh. Vytvárať ju a áno, áno, dávať. Áno. A v tomto som mal vždy problém, uh-huh, že ako náhle som mal, ja som už mal asi 9 manažérov za tú svoju kariéru. Vždy to sklzlo k tomu, že tým, že som dokázal strašne veľa vecí robiť sám, uh-huh, tak tí manažeri nejakým spôsobom potom časom zleniveli a potom som sa začal dozvedať z iných strán, že koľko vlastne aj z toho môjho zárobku išlo pomimo a neviem čo, poza môj chrbát. Čiže dnes si to robíš sám, hej? Viac menej, áno. Mm-hmm. Viac menej. No a keď do tej druhej superstar teda, keď hovorím, že tú prvú si odmietol, tak do tej si už chcel ísť? Kto ťa tam nahovoril, prihlásil? Alebo... To bol zaujímavý príbeh, pretože prvú superstar som nakoniec odhalil. Mm-hmm. Spolužiačka sa prekecla, lebo tam som tiež najprv nevedel, že kto ma prihlásil, len mi prišlo, že teda ma čakajú na castingu. Že... Uh-huh. Čo? Ale priznala sa spolužiačka. Potom prišiel druhý ročník a tam sa mi nikto nechcel priznať. Tak čiže vlastne... opäť niekto prihlásil. Hej, uh-huh. Tak si vrejme, no tak dobre, tak tam teda pôjdem a snáď sa ten človek, ktorý ma prihlásil, prihlási. No a vlastne prihlásila sa Tereska, uh-huh, až keď boli tie live
prenosy, vtedy sa priznala ona, že ona ma tam prihlásila. No ale to už bolo neskoro cúvať, lebo to už boli live prenosy. No a aké to bolo vlastne? Ty si už stál predtým, aj keď bol si skúsený, už si hral, ale neviem, či si stál niekedy pred takým obrovským publikom s pesničkou, hej, naučenou, tak narýchlo. Nie, ako huslista som stál. S transparentom. Hej, transparenty ako huslista som teda nezažil, ale ako huslista som zažil. Hej, chodil som, bol som všade možné, hral som aj v Nemecku napríklad v nádhernej obrovskej sále. To bolo pri príležitosti volieb prezidentov právnických spoločností Bavorska a Nemecka. A stretli sme sa teda v Nemecku v Erfurte. Jej. Tak to bolo naozaj nádherná sála, pripomínala dokonca Carnegie Hall. Mm-hmm. Že to bolo pre mňa taký viac menej splnený sen, že wow, nádherná sála, dva balkóny, plná ľudí a aj som zažil tu ten moment toho standing ovation. Že to bolo krásne. No a keď som prišiel do Superstar, tak medzi tým som mal tú zlomeninu ruky a všetko možné. Vedel som, že na to, aby som napredoval v kariére huslistu, potrebujem... 4 hodiny cvičenia sú len v podstate na udržanie nejakej takej kondičky. Mm-hmm. Že na to, aby sa človek posúval míľovými krokmi, je treba aspoň tých 6 hodín denne cvičiť. Hej? A tak si hovorím, že no tak dobre, tak som viac menej vtedy tak trošku odsunul husle na bok. Prišla tá Superstar, chcel som zistiť, kto ma prihlásil. Tak dobre, no tak a zrazu som sa ocitol v podstate vo veľmi podobnej situácii, zapáčilo sa mi to. Aj keď v Superstar som, ja stále tvrdím, že ja som tam spievať nevedel. Tam sa začali moje začiatky, kedy som sa začal učiť spievať. Mm-hmm. Aj Peťo Cmorík de facto vlastne o mne častokrát hovoril, že najviac, že keď sa ho pýtali, že kto podľa neho najviac cvičí, tak povedal moje meno, lebo ja som naozaj, my sme boli v tej vile na Slavičom, v Slavičom údolí v tej vile a tam sme mali dole bazén. Mhm. Ja som to mal veľmi dobre vymyslené, lebo ku bazénu nikto nechodil, lebo som sa tam snažil ja spievať. Ale tam bola ďalšia chladnička a tá obsahovala zaujímavé veci ako koláčiky, jogurtiky a tak ďalej. Takže potom už začali chodiť za mnou aj ostatní superstaristi. Ale naozaj ja som makal od rána do večera. Mm-hmm. Snažil som sa, odkúkával som, učil som sa. Vy ste tam vtedy ešte nemali takéto pedagogické vedenie, aké sú už týchto modernejších? Mali, ale ono to nebolo o tom, že by sa nám tam venovali celý týždeň. To bol jeden deň vyhradený na to, že teraz všetkým 12 či 11, 11 nás tam vtedy bolo, že všetkým 11 behom jedného dňa sa pedagogička venovala. Čiže každý mal vyhradených tak asi pol hodiny. A za tie pol hodiny toho Boh vie, ako veľa nespraví, že? Mm-hmm. To sa stihneš tak možno rozospievať, predýchať a stihne ti povedať jednu nejakú alebo dve tie spievacké taktiky na rozospievanie samovolné, zdokonalovanie sa a tak ďalej. Čiže tam bolo, ale nie až tak v takej forme, ktorá by naozaj človeka vedela posúvať nejak významnejšie dopredu. Čiže niečo, ale zase ako mne to veľmi pomohlo, lebo ten tlak bol obrovský a tým, že ja som tie svoje hlasivky vyťažoval naplno každý jeden deň, tak mi to dosť pomohlo. Áno. A teda dnes si už viac spevák ako hudobník, tak ťa vníma verejnosť, aj ťa tak predstavujú spevák a hudobník, ak vôbec. Súťažil si v X Faktore a podobne. Vrátim sa opäť k Dominikovi, alebo respektíve k vám dvom. Vy sa podobáte? Vlastne v tejto línii idem od začiatku, naražam na to od začiatku a máte aj plno zaujímavých príhod v tom, ako ste zastupovali jeden druhého, alebo ako si vás ľudia milili, tak nám porozprávajte niečo z tohto súdka. Keď sme skončili pri tej Superstar, ale teraz si nie som istý, či to bol Superstar alebo X Factor, a tým, že sa podobáme, tak on ešte ma ani nespomenul v jednej veci. Ospravedlň sa mu. Ale to vzniklo tak, že ale asi X Factor. Ale nie som, možno ty vieš. A našu rodinu vtedy poznali všetci novinári, chodili, neviem čo, a mamina mi nešťastná volala: Dominik, a tebe nedali, neotravujú ťa v Bratislave, však ty si tam a nám tu stále chodia za petami, ja neviem, čo mám robiť, všade sú. Uh-huh. A hovorím, mňa? Si pozri do krútku, Peťo ma ani nespomenul, že som jeho brat, a vlastne ja som neexistoval. A normálne potom mi kolegovia hovorili, však ty vôbec nie si jeho brat, však si pozri, čo povedal. Nevymýšľaj si. A fakt, ja som pozeral a prišla kamera k nám domov a Peťo, no a to je Monika, Pavol, Stano, Tereska, Aničko.
A to vynikne. Pozerám ešte raz. On ma fakt nepovedal. Fakt? Možno, že už mal taktiku vymyslenú, pretože ja viem, že niekedy autogramiadu, keď bolo veľa fanúšikov, bral tvoj to, bracho za áno, teba. To sme zažili. Často sa stávalo, že teda Dominik chodil so mnou na niektoré moje vystúpenia. A raz sa stalo, že ja som sa siel prezliecť, alebo čo to bolo. Vrátim sa a Dominik obkolesený ľuďmi rozdával tam podpisy. Dobre, nechám ťa v tom. Áno. Sme si častokrát z toho robili aj srandu, že keby sa mi krížili termíny, takže by išiel Dominik namiesto mňa na jednu časť Slovenska a ja na druhú. Vieš spievať, Dominik? Áno. Zaspievaj nám niečo. Oha. Zaspievajte mi niečo. Je to už bolo ono. Ale áno, spievame. Všetci súrodenci vlastne spievame, aj to besedne, čo sme mali. A chodili sme aj po svete, po súťažech a tak, no. Tak spievali sme, spev nás vlastne dával dokopy a vlastne kvôli tomu, že sme všetci spievali a mali sme toto zoskupenie, tak sme sa kvôli tomu sme sa aj stretávali. Uh-huh. A pamätám si jednu súťaž, vyhrali sme v Prahe. A vyhrali sme všetky možné ocenenia. A vaše jednu... zoskupenie, hej? Áno, rodinné, hudobné zoskupenie. Áno. A získali sme aj jednu cenu nahrávanie v rozhlase, v Českom rozhlase. Mm-hmm. No a dlho sa to odkladalo, lebo sme sa nevedeli stretnúť. Všetci, no tie posledné dve boli v zahraničí a každý niekde inde. No a neviem, či po pol roku už nás nutili, že posledný termín, lebo musia už, majú potom iné záležitosti, že musíme prísť to využiť. Tak sme sa nejak dali dokopy a asi, neviem, či až po roku to nebolo a sme sa stretli v Českom rozhlase, ale každý z iného kúta sveta. Sme sa tam stretli. No a viete, po roku, keď sa stretne 7 súrodencov, no, nič iné nás neznamenalo. Ahoj, ako sa máš, čau. No a ten producent alebo manažer tam hovoril, už nervózny bol, že Bažikovci však, ale musíme nahrávať, však čo sa rozprávate, keby ste sa rok nevideli? Áno. No a dnes si zaspievaš ešte? Ale áno, určite si spievam. Ale... Ja by som veľmi chcela teda, ešte vás tak párkrát vyzvem, že nechajte si tak v hlave znieť nejaké melódie, nejakú melódiu, ktorú by ste nám mohli zaspievať. Vážne by som to chcela počuť, aj keď sme sa tak nedohodli, ale veď ste speváci, ste muzikanti. A spievaš niekedy aj Peťovi? Ty mu niekedy niečo uvaríš? A spievaš to niekedy... napraviť toto. A spievaš niekedy, ja neviem, svojim kolegom alebo svojim zverencom a teraz sa už dostávam k tvojmu kráľovstvu a tým je farma, lebo ty si farmár, tak som ťa predstavila aj od začiatku, už teda nie asistent vo Vinohrade. Ako to vzniklo? Ako vznikla tá farma? Kozy majú za to, môžu. Teda nie moje. Mali sme dve kozičky v parku pri Vinohrade a tieto začali. A boli ešte boli mladé. A prikupoval sa jeden pozemok taký voľný nad Vinohradom. Tam bola taká staršia budka, dali sme opraviť strechu a tie kozičky Patrik navrhol, že by sme ich presťahovali tam. Áno, hovoríš o Patrikovi Tkáčovi, ktorý sa rozhodol venovať sa farmárstvu, lebo on má plno vášni presne od Vinohradu, cez tieto veci a dnes už je to nádherný koncept zdravého stravovania do potravín aj do reštaurácie, ktorá čerpa práve z tých vlastných zdrojov. Áno. No a tie dve kozičky teda to začali tým, že sme ich presťahovali hore a ja som predtým za nimi chodieval, tak mi to nejak prischlo, Patrik ma oslovil, či by som sa im nevenoval. Zistil, že si preborník v dojení? To zistil potom, lebo sme chceli, teda samozrejme, že budeme chcieť mlieko, no ale ja som tu bol tiež, začal som vo Vinohrade a nepoznal som tu tiež nikoho v okolí, no a že ako mlieko, no tak asi by sme potrebovali capa, ale kde by som ja zohnal capa, aj? Tak malé kozliatka by sme mali, potom bude mať kozička mlieko. A ja som to nejak celé to odsunul, túto stránku, a išiel som no na plán B a začal som ja stískať vemena tým kozičkám, až som sa dostískal a keď som nadojil prvé 2 deci mlieka, som poslal Patrikovi a Ivetke, že... A bude podarilo aj mlieko. Ale, a Patrik zareagoval, že ale kde sú kozliatka, však to musíme. No a tak a sa to začalo toto... vlastne, tak sa celý tento projekt, celý tento koncept, toto dobrodružstvo farmárske začalo? Áno,
Takže... A dnes už o čo všetko sa staráš? Čo všetko dokážeš? Čo všetko máte na farme? No a teda postupne z tých dvoch kožičiek boli 3, 4, 5, potom už sme ich dali pripustiť, mali sme aj kozliatka, ale stále to stalo v tom, že vieme aj rozdojiť našu farmu. Áno, ty si donesol opustené kozliatko. Tiež teda príbeh, vážení diváci, príbeh kozliatka. To bolo tak. Kde bolo, tam bolo. Bolo raz jedno opustené kozliatko. Áno. A jeho mamina povedala, že vieš čo, ja mám už ďalšie 3, o teba nech sa stará bača. Ako ja. No, ale bolo treba ešte stále piť mliečko a kozička mu už nechcela dávať, že 4 je veľa. Tak som si vyhliadol druhú kozičku, čo nemala žiadne, tak som si povedal, a už máš. A toľko som ju prikladal to maličke k nej, že až si ho osvojilo, získalo teda druhú maminu a kozliatko sa dalo dokopy a je s ňou už veľká kozička, ktorú dojíme. Uh-huh. Rozdojil takže... si vlastne starú kozu, si rozdojil, ste sa vám podarilo rozdojiť a zachrániť vlastne, pozviechať toto malé kozľa. Áno, a to som... tiež bol prekvapený, že ale funguje to. Mm-hmm. Veľmi ľahko sa stane, že koza odvrhne svoje. Mm-hmm. Fakt, a to vidno aj na ňom, na tých, lebo môže mať aj 3, aj 4 niekedy, ale už pri tom treťom väčšinou je to tretie slabšie. A ona ho dá preč, ako v prírode, prežijú len tie najsilnejšie. Aké zvieratá máte ešte na farme? Ešte máme kravičky, zajacov plno, sliepky a lamy. Kone, aj športové, aj ťažné. S ťažnými sa obrába ten vinohrad. A... aj ovce, nie? Už nie? Ovečky už nie. A tí by sme zase potrebovali strašne veľa kvôli mlieku, lebo ovečka nadojí zase oveľa menej mlieka. A toľko priestoru tam zase nemáme a kapacitne, tak sme to tak ucelili nejako počtovo. A keď sa na to pozrieš tak spätne a vlastne uvedomíš si, že si vlastne išiel do vinohradu ako asistent vinohradu kvôli tomu, že ťa bolel žalúdok a že si chcel možno iba na určité obdobie oddychnúť a predtým si bol v úplne inom svete a teraz vlastne si už roky strávil tam, niečo sa ti podarilo vybudovať, niečomu sa venuješ. Ja ešte potom o chvíľočku dodám, že v čom si napríklad vynikajúci, čo robíš ďalej a čo skúmaš a vytváraš. Ale neľutoval si niekedy, nechcel si sa znova zvrátiť do takého toho divokého sveta? Do toho napríklad, čomu si sa venoval predtým, alebo si spokojný? Teraz si práve, že neviem ani predstaviť, že ráno stanem a nejdem na farmu. O koľko vstávaš ráno? O 4:30 mám budík, ale dlhšie mi to trvá, kým sa rozhodnem, že idem teraz. Mm-hmm. Ale o 5:00 určite už som hore a fungujem. A to, čo teda ty dokážeš, napríklad, tak sú fantastické syry, ktoré vyrábaš? Áno, ten zrod bol tiež... v tom spočíval, že čo urobíme s tým liekom, vedia sa vyrábať syry. Tak sme začali skúšať, najprv korbáčiky sme skúšali, veľmi chutili a potom sme sa chceli posunúť ďalej, tak sme skúšali tvrdé syry, mekšie syry, najmekšie a úplne mäkké to boli tie, čo mi nevyšli. Tak išiel som aj na kurz syrársky do Čiech. No a tam potom vznikla táto éra syrová a popri rôznych skúšaniach syrov a spôsoboch výroby sme to sa zatiaľ zamerali na výrobu kamembertov francúzskych, ale teda nie francúzskych. Slovenských, francúzskych. Devínskych, áno. Takže máme devínsky kamembert a ešte dva druhy týchto francúzskych syrozrejúcich plesnivých. Nie, toto teraz to tak trošku preglgám, lebo som mala možnosť ochutnať ten tvoj fantastický syr. No. Čo ťa z toho všetkého baví najviac? Ten výsledok. Hej. Že človek sa o to stará, vie niečo vyprodukovať a vznikne napríklad ten konečný produkt z toho, napríklad ten syr. A keď ľuďom chutí. A najzaujímavejšie na tomto, alebo vždycky vyrábam s trémou tie syry a s takým rešpektom, lebo človek nevie, čo urobil v podstate hneď, až o niekoľko 10-20 dní, tak či to vidie, alebo nevidie. Áno, s takou malou dušičkou. Stalo sa ti, že aj to nevyšlo? Áno.
Stalo, to sa stane veľmi rýchlo, ale hlavne keď človek na niečo zabudne, alebo pridá viac, tam je to, hlavne pri tých kamembertoch, tam je to také. No a my sa venujeme teraz tomu tak pekne s úsmevom o tom hovoríme, opisujeme krásne životy, na krásne tá harmonia kontrastu, že ty si vlastne na farme medzi zvieratami a staráš sa, robíš takéto v úvodzovkách tie dedinské práce a pritom si v centre diania v hlavnom meste a môžeš si užívať aj takéto tieto výhody, alebo teda neviem, či sa ti to chce, či ťa z toho niečo baví. Zároveň sa venuješ teda svojej rodine. Vnímaš aj tú situáciu, ktorá sa deje teraz v súčasnosti okolo farmárstva a farmárčenia? Ja neviem, napríklad teraz tie protesty, ktoré prebiehajú vo Francúzsku napríklad, kedy sa Francúzi búria proti tomu, aby proti podmienkám, proti tým niektorým zákonom, ktoré alebo teda nariadeniam, ktoré prichádzajú v rámci ekologickej ochrany, ktoré smerujú napríklad k vyhubeniu hovädzieho dobytka a podobne. Ja sa priznám, že ja som to absolútne nepochopil, že ten dôvod, akým to smeruje tomuto, to celý proces, lebo je to absolútne také nelogické a skôr mi to pripadá ako aby ostala nejaká cieľová skupina, ktorá bude ťažiť na tom a farmári menší, ktorí chcú s radosťou túto prácu vykonávať a robiť nejaký ten výsledok svoj mlieko alebo tak je to vlastne dehonestované tým aj potom nakoniec tou konečnou cenou, hej, čo majú teraz aj slovenskí farmári s tým problémom, nevedia. Že to je likvidačné vlastne pre nich. Že teda aj to, ja by som to chcela pochopiť, ja som myslela, že možno, že ty mi to vysvetlíš, lebo mne to tiež akože taký ten sedlácky rozum nedáva, že keď vypestujem niečo, alebo mám niečo, keď ty o tom hovoríš krásne kravička, kozička, mám teda niečo, čo mi dáva mlieko, dáva mi mäso, chutné a kvalitné, tak keď si predstavím, že naozaj by sme mali napríklad vyhubiť tento druh zvieratstva, tak čo by na to povedali tie naše staré mami a starí otcovia? No, ja som sám zvedavý, ale s takou malou dušičkou to sledujem, že kam to smeruje vlastne, lebo to je také divné úplne. A ty si aj v kontakte zaražujúce s nejakými napríklad kolegami z nejakých iných fariem, alebo ja neviem, rozprávate sa o tom? Riešite túto situáciu nejakým spôsobom? Ja to skôr tak neviem, že tým, že to ešte k nám nedošlo, tak ešte to neriešime tak, hej? Keď to tu dojde. Takže teraz každý má problém s farmárov vôbec prežiť s tým, čo má. Áno, veď to je ten problém, ktorý teda tu je a je znateľný, lebo potom s tým súvisí aj to, keď už sa vrátim k tomu tvojmu chorému žalúdku, ktorý ťa priviedol na túto cestu, s ktorou si spokojný, životnú cestu, s ktorou si spokojný, tak potom sú to presne také tie iné veci, ktoré jeme. Že vlastne si dávame pozor, aby sme nejedli antibiotikové kurata z nejakých sietí obchodných, ktoré sú síce za oveľa výhodnejšie peniaze, než keď si to kúpiš od farmára, alebo rôzne náhrady stravy. Priznám sa, že keď si chcem prečítať a presne, aby som nepoplietla mena z vašich súrodencov, tak si zoberiem okuliare a naozaj sa mi nechce čítať, že z čoho je zložený chlieb a či tam nebudem jesť nejaké cvrčky alebo niečo podobné, čo tam možno v konečnom dôsledku je napísané tak, že ak sa tomu nevenujem, tak to ani nenájdem. Takže keď sa chcem spoľahnúť, myslíš si, že keď sa chcem spoľahnúť naozaj na takéto, že chcem jesť zdravé veci a dávať svojim deťom a svojim blízkym zdravé veci, že teda táto cesta farmárska je tá správna cesta, aj keď asi zložitá na to, aby sme si to našli. Ako ty hovoríš, aj drahšia, ľudia aj majú menej času, aj možno niektorí menej peňazí a možno aj, samozrejme, rátajú teraz ľudia peniaze, vyberajú, kupujú často aj v tých sieťach, kupujeme aj podľa zliav a podobne. Teraz sa do takýchto vážnych tém, prepač, ma to nejako zavialo. Nie, určite proste, keď človek má to svoje niečo a vie si podojiť svoju kravičku, mať to svoje mlieko, vajíčka, to je úplne 101. Akurát áno, súvisí to s tým, že je to hltač času určite. Človek musí chcieť. Ale keď to má človek ešte, teda samozrejme musí chodiť do práce, lebo takto by ho to neuživilo, hej. Takže popri zamestnaní ešte sa starať o zvieratá, tak áno, je to absolútne náročné, ale ten výsledný produkt, ktorý potom následne je, tak to je neporovnateľné. No.
Takže keď si tak spomenieme, že kedysi to bolo tak, že sme chodili k starým mamám alebo k tetám na vidiek a dostávali sme vlastne tieto presne vajíčka a káčky a tak, a boli to vlastne také tie lacnejšie spôsoby a veľmi výhodné a zdravé to je tej existencie, tak teraz sa to pomaly stáva luxusom, tak naozaj by bolo fajn, keby to, keby sme sa tam nedopracovali a nestalo sa tak. Tvoj žalúdok sa vyliečil? Si zdravý? Už mi nič nehovorí odtedy. Fakt to musím zaklopať, že nemám odtedy so žalúdkom problém žiadny. A to aj to, možno aj to, že mám ten neustálý pohyb, čerstvý vzduch a pokoj. Všetko s tým súvisí. Máš áno. Pokoj alebo máš aj stres v práci? Stres... Peťo sa smeje, ten vie niečo viac. Ono, stres skorej taký, kvôli tam sa tiež niečo deje stále. Zachytí sa zviera, oplod, tie dve sa tam bijú, tie sa hádajú, hej. Jak s deťmi, to je úplne, aj hnevám sa niekedy, hej, poviem je, ty kráva niekedy. Kráva, sprosta kráva. Počúvaj, ty kráva, ty si taká kráva. Ale... No ona, že viem. Takže skorej takto, proste to jak... Fakt, jak doma s deťmi, no. No a čo tvoje deti? Čomu sa venujú tvoje deti? Moje deti chodia úspešne do školy, je teda jedna. A pomáhajú ti? Pri niečom vedia? Niečo, lebo ja som počula, že ty si aj úspešný učiteľ v rámci napríklad nejakého že dojenia a podobne. Tak vedia to aj tvoje deti? Veľmi šikovne sú, chodievali mi pomáhať na farmu, áno, dojiť vedia, vajíčka zvedia zbierať. No ako, bavilo ich to veľmi. Ale tým, že sú ešte menšie vo vývoji, tak ich baví ešte tisíc vecí okolo. Jasné. Že zamerať sa len na jednu vec, tak to je pre nich ešte také nudné. Ale áno, veľmi radi majú zvieratá. Uh-huh. Ale venujú sa, áno, aj hudbe. Jedna staršia na husle. Začala chodiť aj, snaží sa teraz hrať, nejaké koncerty už boli. A tá mladšia na klavír. Tak majú aj, venujú sa aj tomuto. A v tomto takomto viacžánrovom vrstvení za tebou nezaostáva ani tvoj v showbiznisovom svete slavnejší brat Peter, pretože ty si tiež veľmi zručný, ty vieš plno veci spraviť, plno veci opraviť, nezľakneš sa žiadnej práce v čase covidu, keď bolo naozaj umelcom ťažko a k ním si patril aj ty, lebo sa nehralo a nekoncertovalo, tak si sa naučil, robil si, dokázal si plno všelijakých vecí technických, staviteľských, rôznych, nemusíme to vymenúvať, ale čo teba teda možno ešte teraz čaká, lebo ty nahrávaš, robíš veci, máš nový album, ktorý si nedávno pokrstil, hráš aj v divadelnom predstavení. Áno. Po tom covide, áno, tam počas covidu som robil všetko možné. Odvetrávanie striek, kúrenie, stropné, podlahové, zabezpečovacie systémy, plyn, kúrenie, voda, všetko, ale bol to... A hovorím, aj to ma bavilo. Mňa takéto tie remeselné práce veľmi bavia, však som v tom vlastne vyrastal. Mm-hmm. To je perfektné, že to viete, že ste taký zručný, že sa viete chytiť každej roboty, tak jak sa proste na chlapov patrí. No, mňa to bavilo už, keď sme s otcom častokrát zvárali ploty, alebo čokoľvek opravovali okolo auta, bicyklov, čokoľvek. Mm-hmm. Vždy ma to bavilo, aj čo sa týka elektroniky. No ale to je to, že keď som aj tieto veci všetky robil, tak nezostávala mi energia na to, že ja proste, moja hlava muzikantská sa s tým asi narodila, že jak som spomínal, že od malička sa mi tvorili tie príbehy a tak ďalej v hlave a tá tvorivá fantázia, tak tá moja hlava komponuje stále, častokrát sa zobudím dokonca v noci zo sna, že práve mi prešla hlavou, dokonca symfónie mi chodia hlavou. Takže a pri tej práci... A pri tom spéve, a pri tej práci... Tak aj pri tej práci inej som stále komponoval a tým pádom mi už nezostal čas na to ani energia, aby som to z tej hlavy dostal von. A tie nápady sa kumulovali a začalo ma to potom ubíjať vnútorne. Lebo tak nejak som nastavený, že ja to potrebujem proste rozdať. Tak som nakoniec s tým všetkým sekol a povedal som si, že musím proste s tým niečo robiť. Dostal som proste na to od Boha talent, že to dokážem poskladať, dokážem to celé nejakým spôsobom vytvoriť a i sfinalizovať.
tak v tom čase prišiel kamarát Majky, Gejdo, Šarmant, ktorého snom bol založiť si divadlo. Áno. Tak sme urobili spolu inscenáciu Jeruzalém, ktorú som vlastne celú, kde som robil celú takú kvázi, ani nie že divadelnú, ale skôr filmovú muziku. Mm-hmm. A nakoniec som to ešte tam obsadil dokonca do úlohy arcibiskupa, čo bolo jediné šťastie moje, lebo som to aj spúšťal celú tú scénu hudobnú. Čiže som mal možnosť si vyrobiť takú kvázi bibliu a v nej som mal tablet a ovládal som zvukovú scénu počas hereckého vystúpenia. Takže to bolo ďalšia výzva. Potom sme robili muzikál, takže tak viac menej som sa autorsky vyžil. A potom som si povedal, že dobre, je na čase už vydať aj nejaký ten svoj album a tak ďalej. A tam sa to celé zlomilo a dalo mi to tú jasnú indíciu toho, že áno, má to zmysel ísť ďalej v tomto smere a až má to zmysel rozvíjať naplno, ako sa len dá. Takže všetku veškerú energiu, ktorú mám a voľný čas venujem práve tomu, aby som tú hudobnú svoju stránku posúval čo najďalej. Ako sa volá tvoj album? Volá sa Originál. A čo tvoje súkromie ešte? Súkromie, no tak... To som také, že? Tak hnusne, akože ťah na bránku bez nejakej prípravy. Hej, tak som teda rozvedený, mám dve dcerky z prvého manželstva. Sú tiež muzikantky? Sú. Majú obrovský cít pre hudbu a hlavne pre rytmus. Čo mňa prekvapovalo u nich, tak Danielka staršia, tá proste vždy chcela tanečné a pohybové niečo. Tak nakoniec momentálne skončila pri volejbale. Mm-hmm. Ale ten hudobný svet tiež veľmi, veľmi baví a je v tom veľmi šikovná. Mm-hmm. A častokrát s Anetkou mladšou sa predbiehajú v tom, že Anetka tá zase vždy išla po... Už keď bola malá, to ešte nie, že by bola už veľká, ale keď som mal napríklad doma rozložený mixpult, ktorý som potreboval prednastaviť na nejaký koncert, vystúpenia, tak ju napríklad zaujímalo to, že Ten rozdiel medzi nimi. Keď som hral na gitare, keď som skúšal ten cez mixpult pripojený aparatúra a tak ďalej, tak Danielku zaujalo to, že som robil perkusie po gitare. Mm-hmm. Ako náhle som odložil gitaru, tak Danielka mi cápala po tej gitare, tak som ju musel ukľudňovať, aby mi ju nerozbila. A Anetka automaticky išla k mixpultu a snažila sa ovládať tie knoflíky tam. Mm-hmm. Že ju strašne bavil to, ako sa ten zvuk mení, že ako sa s ním dá robiť. A teraz to sa to tak preklopilo, že Anetka tá strašne rada hrá na klavíri a Danielka strašne rada odkúka a potom príde jej ukázať, že ale ja to viem lepšie. Čiže oni sa v tom tak viac menej navzájom ťahajú. Aj keď napríklad Danielka chce byť zverolekárka, čo Dominikovi zase pomôže možno stáť jedného dňa, ale k tej hudbe ich to obidve veľmi, veľmi, veľmi ťahá. No a teraz... Moja partnerka Ivanka Bagová, ona zase vyhrala Hlas Československa, teda sme sa dvaja víťazi takto spojili, tak ona zase má úžasné výsledky za sebou, čo sa týka učenia spevu v Topolčanoch, tak v tomto smere sa snaží občas pomáhať aj mne, ale keď už pochopila, že som taký samorast, tak... Že na veľa vecí technických, čo sa týka spevu, som prišiel za tú kariéru aj sám, tak ma necháva častokrát v tomto. No a s ňou máme teda synčeka, ktorý prejavuje tiež obrovské sklony k hudbe. A jak Dominik spomínal, že staršia dcerka jeho mala teda koncert, tak mala svoj... Tak, to bol prvý, nie? Áno. No, prvý koncert na Zuške, tak sme tam boli aj my. Uh-huh. Tak sme si to pozreli a to bol prvý koncert, ktorý mohol vidieť aj tento môj synček 7-mesačný. Takže a užil si ho normálne, že kompletne celý so záujmom počúval. Všetci sme boli z toho naozaj veľmi milo prekvapení, že vydržal celý ten koncert a počúval. A dokonca všimol som si na ňom jednu krásnu zaujímavú vec, že jak ma držal za palec, tak keď náhodou niekto zahral nejaký falošnejší tón, tak vždy mi stlačil palec. Že aha, dobre, takže má aj hudobný sluch, takže ale sám sa ťahá tiež k tomu, že vyzerá, že zdedil naozaj veľkú dávku talentu. Bažikovský orchester sa teda rozrastá. Okolo čoho chodíte po špičkách? Či už naozaj v realite, alebo metaforicky? Povedzte mi tak skrátke na záver nášho dnešného stretnutia. Ešte ja sa vrátim iba kúsok, že ja som tiež rozvedený, to máme zase spoločné. A chcel som len to povedať, že ten syn
mám teda z prvého manželstva syna, má 15 rokov a on je fotbalista. A že máme teda aj toho fotbalistu teda, čo nevyšlo, a aj týchto hudobníkov, ďalších pokračovateľov. Mm-hmm. Tak. A po špičkách, no, Peťo, povedz. Ja momentálne chodím po špičkách kvôli Petríkovi malému, lebo ten tomu rastú zúbky, takže je vzácnosť, keď zaspí. Takže to naozaj po špičkách, aby som akýkoľvek zvuk nevydal, lebo proste je naozaj vzácný čas spánku pre nás obidvoch aj s Júkou. A ty, Dominik? Ja ráno na farme chodím po špičkách a neuveríte, ale ten kľud a východ slnka a to ticho. Perfektne. A zaspievate mi niečo? Skúsime. Ja som si mal zobrať tú gitaru. A kapela Dominik a Peťo, Peťo a Dominik Bažikovci. Čo sme, že by sme naposledy spievali? It's My Life sme spolu hulákali na onom, na námestí, ale mohli by sme si vieš čo dať? Pre akú vekovú kategóriu, ale ešte vyberme. Si hovoril, že máš od... Tak poďme dať, ja neviem, v dolinách si dajme. Čo? Ináč, prepáč, ja som vždy, keď sme robili tie naše... My sme tiež bola B7-ka a kapela na ten štýl ako Fred Jale, takže takéto upravené skladby, ale a kapela. A ja som mal vždy výhodu, lebo ja som basový hlas. Peťo sa väčšinou pridal ku mne, alebo ešte tam mal nejaké vychytávky bicia, tak. Ale ja som mal jedinú úlohu, v každej skladbe som robil pam, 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 pam. Takže to bolo moje, to bolo pre mňa. No, takže ja ti nejaké pam, pam. Tak neviem, ale tak druhý hlas by si zvládol v dolinách, nie? Však text poznáš. Tak dajte aspoň no, kúsok. No. Tak dobre. Dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva. Na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch piesen znie. V dolinách... Pod návrame, dobre. No, áno, slova, to je môj väčší problém, áno, slova. Aj môj, áno, väčšinou vo vlastných skladbách si nepamätám. Ja mám tiež nejaké vlastné skladby, čo máme na albume a vlastnú skladbu, keď musíte mať napísanú na dlani, ale to preto, že ja som tam zazrobil pam pam a potom text spievali sestry, ale tak skúsme. Na Orave, hej? No. Tak dobre. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Pam, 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 pam. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Ale na Orave, ale na Orave, hej, švarných chlapcov málo. Parará, ale na Orave, ale na Orave, hej, švarných chlapcov málo. Pam, pam. Po špičkách s Bibianou Ondrejkovou.